Takže skončila som pri esencii Maroka a pri národoch, ktoré vyšli z púšte a s tým, že teda väčšina Maročanov sa identifikuje s ich koreňmi, ktoré vyšli práve z púšte. A pre príklad ešte tej rozmanitosti by som vám pustila zábery od vodopádov z dedinky Imlil pod Vysokým Atlasom. To je prvé video. Super pomarančový džús. Toto je normálny bar alebo turistická zastávka. Tu máme zase zábery zo Stredozemného mora od Tangeru, respektíve toto sú záhrady pri Cap Spartel alebo na Cap Spartel. Tam na druhej strane sledujeme Andalúziu, pokojné stredomorské počasie, krásny deň. Zase by som potom prepla na tretie video a to bude už to rozbúrené Atlantické pobrežie. Takže tu sme v Azila. Tam budeme aj pod Tangerom ubytovaní. A ešte teda záber na Imlil v poslednom videu. Na strane koľkokrát. Takže tu sa začína aj výšľap na Tubkal v Imlile. 4 rôzne scenérie krásnej, fascinujúcej, zaujímavej, rôznorodej krajiny. Tak a ďalší slajd, ďalší obrázok pripája k tradícii rozmanitosti prírodných scenérií tretiu zaujímavosť a to je otvorenosť. Podľa mňa otvorenosť marockého národa voči turistom určite stojí za zmienku. Takže turizmus, ktorý tam, môžeme povedať, ktorý tam ani v podstate niekoľko, len 10 ročí a čím ďalej, tým lepšie si na turistov zvykajú a čím ďalej, tým lepšie sú služby a infraštruktúra, teda na lepšej úrovni. Nové cesty, nové diaľnice, horské prechody, diaľnica na Saharu, diaľnica na západnú Saharu vybudovaná, nové dotácie v agrikultúre. Takže Maroko na oko ide hore a Marokánci pracujúci v turizme sú veľmi otvorení, úslužní a anglicky sa dohovoríte takmer všade v službách. Francúzština ide do úzadia poslednú dobu. Počula som aj také informácie, že od tohoto školského roka začali prechádzať výuku z francúzštiny prepli na angličtinu v školách, takže naozaj francúzsky protektorát je už dávna minulosť a francúzština nie je až tak nevyhnutná pre Marokáncov a teda s angličtinou sa dohovoríte skôr a pre nich je to aj populárnejšie. Na tomto videu uvidíte nášho šoféra, ako nám servíruje čaj. Servírovanie čaju je samozrejmosť a to je taký dôležitý kultúrny prvok, s ktorým sa stretneme takmer všade. Ale zaujímavé je aj to zapojenie sa nášho šoféra, či už pri večeri, obedoch, pri servírovaní čaju, pri ubytovávaní. Áno, takže to súvisí s tým, že oni vedia alebo chcú a zároveň to robia aj pre ten bakšiš, ale robia to nevyčerpateľnou formou. Sťažovanie, únava, ak ide o turizmus, u nich neexistuje. Podávajú naozaj nadľudské výkony a sú tak neprehliadnutelne priateľskí, že to aj neviete určiť, či je to kvôli tomu, že je to jeho práca, alebo je to jeho podstata. No taký, ja si myslím, že z veľkej časti tvorí teda tá úslužnosť tomu turistovi veľkú časť ich osobnosti, takže preto hovorím o otvorenosti a o prijatí.
a o dobrej úrovni, čo sa týka správania sa k turistom už v týchto časoch. Turista je v podstate najväčším prílevom ekonomickým, takže to aj tak byť musí. No a na ďalšom slajde ešte by som doplnila k tej esencii Maroka nejaké postrehy ľudí, ktorí so mnou do Maroka cestovali, alebo od ktorých som počula nejakú spätnú väzbu o Maroku. Tak Roman, ktorý bol so mnou na Tupkale, napríklad povedal, že to bol teda úlet. Čiže aj takto nejak môže cestovanie po Maroku na ľudí pôsobiť. Potom jedna klientka povedala, predstavovala som si to úplne inak. A práve preto, lebo nečakáte záclony ako kroj, hovorím to samozrejme trošku ironicky, nečakáte to jedlo tých ľudí, to oblečenie, vlastne čakáte možno typickú moslimskú krajinu a keď tam prídete, nájdete oveľa viac. Niekto mi už povedal, milujem Maroko a my vieme, že za tým proste je niečo hlbšie. Nie je to len, že niekedy tie služby sú pomalé a rozčúli vás to. Niekedy veci nefungujú tak, ako sme si dohodli. Čiže na to treba nekonečnú trpezlivosť. Ale za tým všetkým je niečo, čo tých ľudí núti povedať, že to Maroko zároveň milujú. Takže toto je na tomto zaujímavé, že tieto výpovede sa dozvieme od rôznych ľudí a sú to rôzne uhly pohľadu a sú veľmi zaujímavé a nové. Jednoducho musí vás to šoknúť. Ak je tam dobrý kultúrny šok, tak je to aj dobré Maroko. No ja hovorím toľko, že môj vzťah s Marokom a Marokáncami je ako škola života. Pretože v momente, keď som sa naučila základy marockej arabčiny a začala som im rozumieť, odpovedať, reagovať a vtipkovať s nimi v arabčine, tak polovica národa sa smeje, pretože nerozumie prečo niekto rozpráva ich arabčinou a prečo akože im vôbec rozumie a čo to má za prízvuk a ako je to vôbec možné, takže sa na tom smejú a polovica z nich sa nesmierne teší. Takže toto je moja spätná väzba od Marokáncov, keď ja cestujem v Maroku. No a takéto 3 slovíčka tu máme ešte, že chudoba, hygiena a stolovanie. Tak k tej chudobe by som povedala, že Maroko nie je. Takto Maroko je aj chudobné, ale nie je lacné. To je dobré mať na pamäti, pretože už aj tie ceny v turizme sa blížia európskym cenám. Je to niečo lacnejšie, než sme možno zvyknutí v Európe dnes, ale už to nie je proste Maroko za 2 eurá. Chudobu uvidíme dennodenne na ulici. Šokuje nás. Ale popri tej chudobe v Maroku sú aj nepomerné rozdiely. Sú tam stále ešte vrstvy a vieme, že sú tam ľudia, ktorí proste sú nesmierne bohaté klany a potom sú tam tí ľudia, ktorí vlastne povedzme, že zarábajú 3 eurá na deň a žijú úplne inú realitu. Hej? Takže preto píšem chudoba. Hygiena. Štvorhviezdičkové hotely sú v Maroku. Proste všetko je to v poriadku, ale musíme to brať nejak trošku s rezervou. A preto aj keď vyberám ubytovanie, snažím sa vybrať čo možno najuspokojivejšie za tú cenu, nejaký normálny štandard. Ale jednoducho nadštandard je veľmi ťažké nájsť, pretože väčšinou sa jedná o štandard v turizme, čo sa týka čistoty a hygieny a podobne. A potom je ten nadštandard, ktorý zase to sú úplne iné, môžeme povedať, astronomické čiastky za ubytovanie a za služby. Takže ten priemer je v poriadku, ale treba ho niekedy brať s rezervou. A ešte by som k tejto téme spomenula aj to, že mnohí domáci nechcú, aby ich klienti, či už je to šofér alebo sprievodca Maroku, nechcú, aby sme jedli street food. Ja som si už na ten street food za tie roky zvykla. Viem, ako sa mám prípadne chrániť, alebo aspoň predsa len rozlišujem miestami, čo si dám a čo si nedám, ale ten street food si dám, hej.
Pretože tam tá hygiena tej prípravy je trošku iná. A to uvidíte na vlastné oči. Ale myslím si, že to nie je taká ani dráma, ani kríza, že to nie je vyslovene nebezpečné. Ono odporúčam probiotika, tak či tak, a taký ten štandard, čo si beríte so sebou na cesty pre prípadné žalúdočné problémy. Hej? A teraz už by som prešla k ďalšej téme, ktorú by som nechala na posledné video, v ktorom porozprávam, prečo je Maroko v úvodzovkách drahé a porozprávam vám pravdu o arganovom oleji a dávam ešte nejaké tipy, na čo sa pripraviť a na čo si dať pozor, keď budete cestovať do Maroka.